Moje heslo: prečítať Bibliu iba raz, ale poriadne a s porozumením. Rovnako podstatné je si uvedomiť, že jedno je teória a druhé je prax. Biblia a jej vplyv nás majú premieňať a nie len informovať. Toto nie je denník Nový čas. Teda ak by som bol Noé, hlasal by som vám o tom, že príde potopa, nemali by ste hovoriť: dobre rozpráva, správna to reč, niečo z neho bude. Ale radšej sa nad tým zamyslieť a uvedomiť si, čo tým chce písmo povedať pre váš život, pre vašu konkrétnu situáciu, v ktorej práve ste. A v neposlednom rade, čo to hovorí o Bohu, o jeho charaktere a jeho prístupe k zlu, k hriechu a k nám samotným.